to idem potom. Dopredu ti vravím. Normálne zaľadať, ja už máš hlavy, dopredu vravím, lebo... Ladí, že zábradne vytrhnete. Ale keď tu ostane to auto, to je pravda. A čo na dole, bo to je na rozbitie, ani do piče. Tak odstrčíme dolu rovno. Čo idú ťahať? Teraz Avia pôjde trocha dopredu, nech aj zadná doska padne. Za mňa Avio mi... To už potom nepôjde, to tak naraz to sa je On má také šťastie, že to pôjde. Chcel si byť na internáte, tak počkaj. To videl im po všetku. To sa upne na YouTube. Sa inde nevidí. Aha. Drž, poriadne, drž. Veď to cuknite už. No ešte nie. Držte mu lano. To máš jedno, Avia prejde. Á, cez klince. Vytrhňaj. Nie o to! Ospod... No to mne je jedno. Ja to mám v piči. Lepší video bude. Riadne pridaj. Ale od zábradľa, prečo to vytrhne? Máš to dať ako spodom. To je dobre. Zabijem ťa. A ti môj... Ja to len nepôjde. Zatočíme. To je dobre! Ideš! To spodom. Aj keď už to je 10 minút, ale mám piči. A čo on ide? A ten stop, osp. Aj. Letík sa šúbľa. A čo má plakať? Na čo tam dáš panovák? Ja nechám. Aj. Peťo, takto si máš kodol, vidí. Aj dáš 5000 eur na ruku, môžeš robiť čo chceš. Na vyššom aute. Po naliasku. Na sklapač. Hej. Vyklopí. Niekde potiahne. Peťo Ďurkovič. Ja som tu na... Prečo sme musí mať iné strachy a ujeby? Isto Ja by som už nesadol do toho auta, nie ešte on. To je dobré. Odjebe svetla na Avii.